Zostaň. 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 Naučiť psa spoľahlivé odloženie nie je úplne jednoduché, ale vieme sa k tomu výsledku postupne prepracovať. Treba začať na tých úplne najmenších krokoch a tie si tu dnes spolu ukážeme. Najdôležitejšie samozrejme je, aby pes už ovládal pozíciu, v ktorej ho chceme nechať odloženého, teda buď sadni alebo ľahni. Na začiatku cvičenia si psíka maličko rozcvičíme a začneme ho odmeňovať iba za to, že sedí, aby sme mu ukázali, že to je to, čo sa nám páči a to je to, čo teraz budeme odmeňovať. V momente, keď ho máme trošičku preodmeňovaného za tú polohu, skúsime mu tam dať maličký ruch. Áno, super. Napriek tomu, že som sa pohla, ty zostávaš v tej svojej polohe a ja ťa za to ďalej odmeňujem. Super. Môžem tieto polohy pomaly meniť. Super. Super. Keď vidím, že psík tieto maličké pohyby chápe, môžem si tam skúsiť začať pridávať zostaň. Zostaň. Zostaň pre psíka v tomto prípade znamená, ja sa idem hýbať, ale ty nič nerob. Je to informácia o tom, že ja teraz budem nejako meniť to, čo robím, ale od neho nič nechcem. Zostaň. Super. Zostaň. Super. Častá chyba, ktorá sa pri odkladačke robí, je, že ľudia začínajú hneď od psíka odchádzať. Naše odchádzanie a ešte aj to, že odchádzam so žrádlom, veľmi umocňuje v psíkovi pocit, že nás chce nasledovať a že nás chce dobehnúť. Pretože on ešte skutočne nevie, čo vlastne robíme, iba vidí, že odmena od neho odchádza a to je veľmi silný impuls preto, aby nás nasledoval. Preto tá odkladačka často nie je úspešná. Preto je dôležité tie základy vybudovať najprv na pohyboch, ktoré vlastne robím v okolí toho psa a v tesnej blízkosti toho psa a až postupne budujem ten rozostup.